Milko, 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 tak som tu, tak som tu, tak som tu. Priniesol som ti tých sľúbených 3000 eur za to občianstvo Papuly Novej Gvinei, alebo Gvinei Novej Papuly, alebo Novej Gvinei Papuly, alebo... Papua Nová Gvinea. Papua Nová Gvinea. Tak, poď si to pekne prepočítať. Počúvaj ma, Ferinko. Ale situácia sa zmenila, ako vieš? Ako zmenila, Minko? Ako zmenila? No, dúfam, situácia, že k lepšiemu. Situácia na imigračnom Papua Nová Gvinea sa o mnoho zhoršila. Zhoršila, Minko? To čo znamená? No, ty budeš musieť totiž absolvovať pohovor. Pohovor? No, pohovor. Minko, ale aký pohovor? No pohovor, no keď Minko, chceš tu ich zelenú kartu, tak musíš absolvovať, jak sa hovorí, pohovor. Lenže nemusíš sa báť, Minko ti pomôže ťa na ten pohovor pripraviť. Samozrejme, bude to stáť ďalších 3000 eur. Koľko? 2000, nech nežerem. Uvedom si, že ide o tvoju budúcnosť. Minko, veď ja už toľko nemám. Toto je všetko, čo mám. Pozri sa, veď to je presne 3000, koľko si mi povedal, že mám mať na to občianstvo, Minko. To je všetko. Pozri sa, áno. No to je už fakt, no teda ešte prepáč, ešte aj, aby som bol presný. Aj toto je tvoje, áno? Aj toto. Môže si to prepočítať. Ale ja už naozaj viac nemám, Minko. Počúvaj ma, Ferry. No. A ja som ti už hovoril o akcii Šolet. Čo? To ti potom vysvetlím. Dobre. Ty by si totiž tých 2000 mohol, jak sa hovorí, odpracovať. Ako? Sadni si. No. A kam? Jaj. No. No a poďme sa pustiť do toho pohovoru. Dobre? Dobre. Tak. Takže.